V Prešove sa to opäť poriadne roztočilo. Na námestí nájdete veľké množstvo stánkov so zaujímavým tradičným tovarom. Najesť sa môžete vo veľmi fajnom street foode, na Florianke nájdete určite so stánkami dobrovoľníckych organizácií. A najväčším lákadlom sú určite kolotoče. No majte pripravenú peňažku, pretože ceny sú pomerne vysoké. Aj keď na druhú stranu kúpiť si za 12 € nezabudnutelný adrenalinový zážitok sú lepšie minuté peniaze, ako sa pozerať na trápiaci Tatran Prešov v jarnej časti. Ceny lístkov kolotočov sú uvedené vo videu. Kolotočov je menej ako minulý rok, napríklad chýbajú tie pri Bielom dome, no aj tak tie, ktoré tu sú, tvoria naozaj super atmosféru. Taktiež môžete výjsť na kostolnú väžu za 2 €. O ešte väčší ruch v meste sa postaral aj Prešov Running Series. To bola úplná bomba. V týchto automatoch môžete vyhrať veľkých plišákov. Poháre sú zalohované a výkup je za 2 €. Počas dní mesta Prešov vás čaká aj pestrý hudobný program. Medzi headlinerov určite patrí Gleb, Korben Dallas, Aneta Langerová a Vidiek. Okrem nabitého zábavného programu sa môžete aj kultúrne obohatiť na obhliadke synagógy, výstave veteránov či na rôznych degustáciách. Viac info nájdete v tomto programe.